Odpustenie. Hnevom nič nezmeníte. Ani minulosť nezmeníte. Odpustiť znamená pochopiť, že vašu budúcnosť a prítomnosť nebudú určovať vaše jazvy z minulosti a neznamená to, že vina tých, kto vám ublížil, je zahladená. Neznamená to, že sa musíte s nimi priateliť alebo s nimi sympatizovať. Odpustenie neznamená, že sa vzdávate. Znamená to, že ste nabrali sily a ste pripravení ísť ďalej vo svojej prítomnosti a do budúcnosti. Neuchovávajte v sebe krivdu, hnev, zlosť, lebo si tým ubližujete ešte viac, podlomí sa tým fyzické a psychické zdravie, budú sa vám potom diať ďalšie krivdy. Odpustite tým, čo vám ublížili tak, že im budete vďační za to, čím ste sa pri ich krivde ponaučili. My nemáme právo súdiť. Potom skúste odpustiť aj samým sebe. V kľude si sadnite alebo ľahnite a začnite si vravieť. Odpúšťam si a povedzte si za čo. Napríklad odpúšťam si, že som bol veľmi lenivý, že som bola veľmi lenivá, že som bol veľmi zlý, že som bola veľmi zlá, že som sa veľmi zle stravovala, že som bol veľmi nahnevaný, nahnevaná, že som bol veľmi rozčúlená a tak ďalej. Môže to byť aj to, čo by ste iným ľuďom nepovedali. Potom sa pozrite do zrkadla a vravte si o sebe hocaké smiešné nezmysly. Znovu sa pozrite do zrkadla a vravte si, aká naozaj ste. Znovu sa pozrite do zrkadla a vravte si, aká by ste chceli byť, čo by ste chceli v živote zmeniť a tvárte sa pred zrkadlom, ako by sa to už uskutočnilo.